Motokárový Indoor Kart Cup sa s novým rokom prehúpol do svojej druhej polovice. Tým Go Baby Go, ktorý vyhral prvé 3 kolá, chcel na túto svoju úspešnú sériu nadviazať aj vo 4. kole. Samozrejme, proti tejto ich snahe bolo ďalších 11 tímov, ktoré sa okrem Go Baby Go postavilo na štart 4. kola seriálu Indoor Kart Cup 2012-2013. Po minulej kolovej absencii sa na štarte opäť predstavil aj tým ARC Bratislava. Dôvodov, prečo prišlo k absencii, bolo naraz viac. Bol to taký rodinno, zdravotno, organizačný chaos v našom týme. Jednoducho to nevyšlo, chýbal nám jeden jazdec, potom zrazu dvaja. Neposkladali sme jednoducho tým, tak sme nemohli. Miro Konopka povedal, že to sa stalo posledný krát. Nasadili sme teraz ťažké kalibre, je tu Maťo Konopka, prišiel Filip Bis, čiže naozaj dnes výsostne čistý tým ARC Bratislava. Tým ARC Bratislava okrem redaktora RTV stvorila aj trojica jazdcov Andy Studenič, Filip Bis a Matej Konôpka, ktorý takto aktívne využil zimnú návštevu Slovenska. V pondelok odlietam späť do Anglicka, tak ma Jano dnes zavolal, že či teda by som išiel, povedal som, že áno, no som tu a vidím, že by som mal chodiť častejšie určite, keď budem doma, lebo na tých časoch no to je vidno. Týmu ARC Bratislava napokon v cieli patrila síce posledná bodovaná priečka, čiže 10. miesto, napriek tomu v tíme vládla spokojnosť so ziskom ďalších potrebných bodov do celkového bodovania seriálu. Čo sa týka pódiových miest, v boji o ne sme v rámci 4. kola seriálu Indoor Kart Cup zažili asi najdramatickejšie preteky v celej ich histórii. Pri boji o 3. miesto to dlho vyzeralo tak, že sa stane korisťou týmu Alkohol Killer, ktorý tvorila dvojica Tomáš a Marcel Lídlovci, ktorých doplňali Martin Špekenhauser a Igor Polák. Približne hodinu pred koncom však nastúpil do útoku tým Dynamics SK a jeho členovia Michal Midlo, Tomáš Polerecký, Rado Mihálek a Viktor Macko. Tí boli nakoniec v tomto mikrosúboji úspešnejší a v cieli im patril bronz. Podstatne väčší súboj však prebiehal o prvú a druhú priečku, kde bojoval už v úvode spomínaný tým Go Baby Go a domáci tým Kart One Arena. Už od úvodu to začalo medzi týmito dvoma kohútmi poriadne iskriť, pričom počas celých 4 hodín jazdili ich jazdci vyslovene nárazník na nárazníku. Raz bol na vedúcej priečke jeden tým, o chvíľu zase druhý. Tento vzájomný súboj nakoniec vyvrcholil až v cieli, kde po 305 kolách a 4 hodinách neskutočného súperenia, doslova o každý centimeter trate, vyhral iba o necelú sekundu domáci tým Kart One Arena. My sme v prvom rade skutočne veľmi šťastní, že sa nám to podarilo, lebo partia Baby Go sú momentálne to najlepšie, čo Slovensko v halových motokárach má. A títo chalanov poraziť je naozaj veľmi náročné. Takže naozaj na to veľkým zadozučením sme radi, že sme našli svoj jazdický egg a že sme naspäť. V celkovom hodnotení Indoor Kart Cupu 2 kola pred koncom vedie napriek prvej prehre Go Baby Go o 9 bodov pred tímom HBRT Media Life a Kart One Arenou. Bratislavská Kart One Arena sa cez víkend zaplnila súťažiacimi zimného motokárového seriálu Indoor Kart Cup, ktorý priniesol najvyrovnanejšie súboje v celej histórii seriálu. Po napínavom súboji sa z víťazstva po 4 hodinách jazdy, ale aj 305 odjazdených kolách tešil domáci tým Kart One Arena v zložení Hedera, Stráňavský, Molnár a Krasňanský. Iba o pár tisícin sekundy za víťazmi skončil tým Go Baby Go. Tretie miesto získal tým Dynamics SK. Slovenský seriál odštartoval počas uplynulej soboty druhú polovicu tohtoročnej zimnej sezóny halových motokárových pretekov opäť v bratislavskej Kart One Arene. Spoločne so štartom druhej polovice zimného motokárového seriálu sme zažili neuveriteľne dramatické preteky, počas ktorých prebiehali najvyrovnanejšie súboje v celej histórii pretekov, keď sa z víťazstva po 4 hodinách jazdy, ale aj 305 najazdených kolách tešil domáci tým Kart One Arena v zložení Adam Hedera, Igor Stráňavský, Milan Molnár a Michal Krasňanský. Iba o pár tisícin sekundy za víťazmi skončil tým Go Baby Go, ktorého členmi boli Tomáš a Braňo Bizub, Ali Garakany a Robo Štica mladší. A z bronzového pohára sa po urputnom boji tešil tým Dynamics SK a jeho jazdci Michal Midlo, Tomáš Polerecký, Rado Mihálek a Viktor Macko. Seriál Indoor Kart Cup už o mesiac čaká predposledné kolo seriálu a o tom, ako dopadne tento súboj, vás budeme samozrejme opäť informovať. Na záver našej mixzóny tu máme opäť čosi aj pre fanúšikov motorizmu. Druhú polovicu zimného motokárového seriálu Indoor Kart Cup odštartovali počas uplynulej soboty preteky v bratislavskej Kart One Arene.
Už po kvalifikačných jazdách bolo všetkým prítomným jasné, že aj v tomto poradí už 4. kole seriálu Indoor Kart Cup nebude jednoznačný víťaz, ale rozhodovať sa bude medzi viacerými vyrovnanými tímami. Samotný priebeh 4-hodinových pretekov tomuto dal aj za pravdu a hlavne súboj o prvé miesto obrazne povedané zdvíhal všetkých prítomných z pohodlia ich sedadiel. O víťazstve napokon po odjazdených 305 kolách rozhodovali iba tisíciny sekundy, keď sa prvýkrát v tohtoročnej sezóne z neho tešil domáci tím Kardovan Arena v zložení Adam Hedera, Igor Stráňavský, Milan Molnár a Michal Krasňanský. My sme v prvom rade skutočne veľmi šťastní, že sa nám to podarilo, lebo partia Baby Go sú momentálne to najlepšie, čo Slovensko v halových motokárach má. A títo chalánov poraziť je naozaj veľmi náročné. Takže naozaj na to veľké zadozučení sme radi, že sme našli svoj jazdický ego a že sme naspäť. Druhé miesto patrilo týmu Go Baby Go, ktorého členmi boli Tomáš a Braňo Bizuk, Aliga Rakany a Robo Štica mladší. A z bronzového poháru sa po urputnom boji tešil tým Dynamics SK a jeho jazdci Michal Midlo, Tomáš Polerecký, Rado Mihalek a Viktor Macko. Seriál Indoor Kart Cup už o mesiac čaká 5. kolo seriálu, ktoré sa bude konať opäť v Kardovan aréne a o tom, ako dopadne tento súboj, vás budeme samozrejme informovať. Všetko podstatné už bolo povedané. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia.